Moje meno je Barbara Družbacká a v spoločnosti Infinity Forwarding mám na starosti multimodálne prepravy. Nakoľko pochádzame z prostredia medzinárodného obchodu, vieme našich klientov sprevádzať celým procesom prepravy, upozorňovať na všetky riziká spojené s importom a exportom a takisto na špecifika spojené s jednotlivými teritóriami. Našou ďalšou výhodou je zákaznícky servis, nakoľko zákazník alebo klient je s nami v priamom kontakte počas celej prepravy a vie, kde sa jeho zásielka nachádza. Spoločnosť Infinity Forwarding nie je dcerskou spoločnosťou žiadnej nadnárodnej firmy. Práve preto, že sa jedná o čisto slovenskú špedičnú spoločnosť, môžeme našim klientom poskytovať najefektívnejšie riešenia, nakoľko máme vybudovanú sieť logistických partnerov po celom svete a nie sme nútení našich klientov tlačiť do neefektívnych riešení, ktoré vyplývajú väčšinou zo zabehnutých štruktúr veľkých nadnárodných spoločností.